treba ohlásiť na mňa. Budeme prechádzať k bystrickými traťami. Teraz ideme na Tesco, tam ešte musíme zobrať nejakých účastníkov, ktorí sa volá kde v Zlíne zadržali či podržali sa. Takže ideme na Tesco, tam bude voláka 15 minútová prestávka, aby si mohli k Bratislavčania rýchlo ísť kúpiť jesť, aj napiť a potom o 11.10 by sme mohli vyraziť. Toto bude taká zvláštna jazda, že na Tesco sa bude všetko platiť. Potom je ešte ďalší kurz. Zdravíte si! Tu som. No. No jasne, z toho je pusované ešte prekvapenie na chystane. A to mne rozlučkovať, tak nás vyšli pusom. Tak to stále sa za všetko. Kto bude chcieť, môže ísť. Kto by potreboval, že toho súdne napríklad mala. Nemusia sa rozčasť. Nepočuje vás niekto. Ty môžeš, ty ideš s nami, takže ty nemusíš počuť. Ja vám potom, že keby niekto nechcel ísť na hodou, tak nemusíš. Thank you.
Thank you.
královна з постійними флагами, як долай пуска. Мамочки. Ну, хлопо, уже себя будет. Богом устраивайте. Я сейчас запарковать.